Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level dedinská hliadka. Definuj ďalšiu funkciu na obranu proti silnejším útokom. Ciele zastav všetkých ogrov, zachráni všetkých dedinčanov. Našou úlohou je hliadkovať medzi týmito dvomi bodmi a ak sa objaví nepriateľ a máme pripravené kliv, použijeme kliv. Inak použijeme obyčajný útok. A to sekanie a útok, to si nadefinujeme v dvoch funkciách. Funkciu nájdi a zaútoč na nepriateľa, tu už máme vytvorenú. Definícia sa začína príkazom def, nasleduje meno funkcie, potom okrúhle zátvorky, kde môžu, ale nemusia byť parametre. Telo definície je odsadené o 4 medzery. Na riadku 3 nájdeme najbližšieho nepriateľa a uložíme ho do premennej nepriateľ. Ak nepriateľ existuje, tak na neho zaútočíme. No a našou úlohou je definovať funkciu nájdi a sekanie nepriateľa. Takže najskôr si nájdeme najbližšieho nepriateľa. Ak ten nepriateľ existuje a máme pripravené sekanie, tak to sekanie použijeme. Tu máme hlavný cyklus. Najskôr ideme na prvý kontrolný bod 3534 a zavoláme funkciu nájdi a sekaj nepriateľa a potom zavoláme funkciu nájdi a útoč na nepriateľa. Presunieme sa na druhý kontrolný bod 6031. A zavoláme obe funkcie. Najskôr sekanie a potom útok na nepriateľa. Tak, prvý kontrolný bod, druhý, sekanie bolo pripravené, tak sme použili sekanie. Tu nám stačil obyčajný útok. Sekanie bolo opäť pripravené, mohli sme ho použiť. Končím túto lekciu, kde sme okrem volania funkcie, ako to bolo v minulej lekcii, už aj túto funkciu vytvorili.